Dobrý deň. V týchto videách alebo v sérii videí, ktoré budem pripravovať momentálne a ktoré vidíte, je prvé video zo série, ktoré sa budem venovať platforme MT5, to znamená MetaTrader 5, ktorý, ako viete, začala spoločnosť AMP podporovať. To znamená, pokiaľ máte záujem o túto platformu, nalogujete sa na našej webovej stránke, nájdete si tú platformu zo zoznamu, stiahnete si túto platformu a pokiaľ máte inštalovanú, tak by ste mali mať podobné zobrazenie, aké mám ja na obrazovke. To znamená, ako vidíte, mám ju nadstavenú do češtiny, čo je dosť veľká výhoda, pretože predpokladám, že niektoré z ostatných platform má k dispozícii češtinu. Ak si ju potrebujete nastaviť, pretože ste si ju stiahli v anglickom jazyku, tak postupujete podstatne tak, že si kliknete na zobraziť jazyky a navolíte si český jazyk. Po reštartovaní sa vám platforma stiahne a začne fungovať v českom nastavení. To znamená, v tomto prvom úvodnom videu si povieme niečo o tom, ako vlastne začať s touto platformou, aké funkcie a aké výhody má táto platforma. To znamená, pokiaľ máte podobné rozhranie, ako mám ja na obrazovke, tak vidíte v hornej líšte, ktorou začneme, máte súbor. To znamená, z jednotlivých položiek v menu si môžete vyberať jednotlivé funkcie. To znamená, máte súbor, môžete otvárať nové grafy. Podobne, pokiaľ si to prejdete celé, tak budete vidieť, že je tam veľa funkcií. Môžete vkladať, máte nadstavovanie grafov, nástroje, okna, usporiadanie okien a nápoveda. To znamená, pokiaľ kliknete na nápovedu, tak tam máte k dispozícii všetky informácie ohľadom tohto programu. Máte tam programovací jazyk MQL. Ďalšou lištou je lišta funkcií, čo sa týka prikladania grafov, usporiadania grafov, autotradingu, zadávania nových pokynov. V ďalšej časti máte nadstavovanie grafu, to znamená, môžete usporiadať jednotlivé okna. Potom máte nadstavovanie jednotlivých pozícií v grafu a máte vkladanie nákresov, prípadne vkladanie jednotlivých indikátorov. Ďalšie časti, ktorú mám ja pridanú, je jednoduché tlačítka na menu timeframeov, to znamená časových rozhraní. Pokiaľ si kliknete na jednotlivé grafy, tak môžete meniť časy jednoduchým prekliknutím. Ja si zvolím tento graf, môžete vidieť, že jednoducho klikaním na časové framey vám bude automaticky meniť časové rozhranie v danom grafe. Ďalšou časťou v tejto platforme je tzv. Navigátor, kde budete vidieť svoj účet. Pokiaľ budete mať live účet, tak tam budete mať číslo vášho účtu. Ja som momentálne na deme, to znamená, vidíte demo rozhranie. Máte tam ukazovatele, stratégie a podobné skripty. Ďalšou časťou je okno dát. V tomto okne momentálne mám nadstavený inštrument IS 500, to znamená, vidím, pokiaľ si dám šipku do grafu, tak vidím všetky informácie o tomto inštrumente. Pokiaľ si ju prehodíte do iného grafu, tak sa vám automaticky zmení okno dát a znova máte informácie, v tomto prípade je to YM a podobne. Tu máme ropu, zmení sa vám ropa, informácie ohľadom ropy. Ďalšie okno, ktoré mám ja k dispozícii, je prehľad trhov, to znamená, v tomto okne mám zoznam jednotlivých položiek, ktoré sledujem. Ako vidíte, momentálne mám pridané 4. Pridávaním jednotlivých inštrumentov sa budeme venovať v ďalších videách, v ktorých vám ukážem, ako sa nadstavuje prehľad trhov. Máte tam ďalšie lišty, ktorými môžete prepínať jednotlivé informácie, to znamená podrobnosti daného kontraktu. Ja tu mám Silver, to znamená striebro, vidíte, že to je decembrový kontrakt, máte všetky informácie k tomuto danému kontraktu. Keď si kliknete na obchodovanie, to znamená, môžete z tohto okna zadávať rýchle príkazy. Všetkomu tomuto nastaveniu sa budeme venovať v ďalších videách, ktorých vám ukážem, ako jednotlivé funkcie pracujú a ako sa dá s nimi narábať. V ďalšej časti tu máme tzv. Nástrojové okno. V tomto nástrojovom okne môžeme pozorovať, momentálne tam mám zoznam hodnotu financií, ktoré mám uložené na účte, to znamená, je to demo účet. Môžete si prepínať jednotlivé okna, to znamená expozíciu, históriu, správy, pošta, kalendár, to je dobrá funkcia, kde môžete vidieť jednotlivé udalosti, ktoré ovplyvňujú market s ich dátumom, prípadne s hodinou a kedy sa udejú. Ďalej tam máte o firme MetaTrader, máte tam
tzv. Obchod, v ktorom si môžete zakúpiť alebo stiahnuť jednotlivé aplikácie pre mobilné rozhranie. Máte tam nastavenie alarmov, signálov, máte tam knihovňu, kde nájdete rôzne informácie, máte tam stratégie, váš denník. V ďalšej časti sa dostaneme do grafov, to znamená, ako vidíte, máte možnosť zobrazovať grafy v rôznom nadstavení, môžete s nimi pohybovať, upravovať ich podľa potreby. Pokiaľ ja to dám takto, tak je tu jedna veľmi dobrá funkcia, na ktorú si kliknete, tak vám usporiada grafy do daného zoznamu, akom ich potrebujete mať. Všetkým týmto podrobnostiam a podrobným nastaveniam sa budeme vedovať v ďalších videách, v ktorých vám popíšem jednotlivé funkcie, čo sa týka nastavenia grafov, obchodovania z domu a podobne. Pozabudol som na to, že momentálne máme ešte na tomto zobrazení aj tzv. Dom, čiže hĺbku trhu, ktorú môžete používať na zadávanie obchodov. Podrobne sa tejto funkcii budem venovať v ďalšom videu, v ktorom vám popíšem jednotlivé funkcie a jej použitie. To by bolo zhruba k úvodnému videu o platforme MetaTrader 5, ktorú začala naša spoločnosť podporovať na obchodovanie futures, výlučne futures. V ďalších videách sa budeme venovať ďalším podrobným funkciám tejto platformy.